Tak v oblasti kultúry a športu by som chcel navrhnúť, aby bolo zlepšené vyhľadávanie talentov v oblasti kultúry a športu. V meste Snina niekedy existovali rôzne podujatia, ako napríklad beh mestom Sniny. Tieto vymizli a mládež dnes nemôžeme dostať od počítačov. Je málo športových akcií, preto by som chcel mládež dostať na športoviská, ktorých je v meste málo. Navrhujem vybudovanie ihrísk na table, nie je také ihrisko. Bolo by dobre vybudovať aj pri škole základnej, cirkevnej. Ďalej je to vytvoriť ligy v športe medzi základnými a strednými školami, aby dochádzalo k konkurencii a k športovaniu medzi mládežou. Tu by som chcel taktiež hovoriť o senioroch v našom meste, kde by som chcel pre nich zabezpečiť, aby bolo viacej denných stacionárov, kde by sa dôchodcovia mohli stretávať a vyvíjať činnosť ako hraní šachu alebo ďalších mariáž a iné činnosti. Seniorom sme vďační za všetko, čo pre naše mesto urobili, že teraz máme také pekné mesto, majú veľkú zásluhu na budovanie nášho mesta. Takže ďakujeme aj seniorom, mali by sme sa o nich postarať, aby mali dostatok možností na realizáciu.